Drahí bratia a sestry, vás v dnešnú nedeľu zoslania Ducha Svätého z nášho posvätného miesta z farského kostola svätého Petra z Alcantary srdečne pozdravujem. Je zaujímavé, že keď si otvoríme Božie slovo, či už ten starý alebo nový zákon, tak nenájdeme priamu reč tretej božskej osoby. Aby sme našli slova Duch Svätý povedal to alebo ono. Ale aj napriek tomu posledné vety Svätého písma, Nového zákona, zo zjavenia svätého apoštola Jána sú nám v tom nápomocné. Pretože čítame: a duch i nevesta volajú, príď. Je to nádherné pozvanie pre každého človeka žijúceho na tomto svete. Pozvanie od samotného Boha skrze Ježiša Krista až po Ducha Svätého. Príď. Príď k Pánovi, príď k tomu, k čomu ťa povoláva, a najmä nestrať zo zreteľa v tom svojom každodennom živote cieľ, a to je večný život. Nech nám Božia pomoc darí Ducha Svätého, počnúc darom múdrosti a končiac darom bázne pred Pánom. V tom pomáhajú, náš život posväcujú, naplňajú pokojom a vzájomnou láskou. Lebo to je to, čím nás chce Pán prostredníctvom tretej božskej osoby obdariť, naplniť, požehnať. Milosti plnú nedeľu zoslania Ducha Svätého. Ďakujem.